Ahoj, ja sa volám Matej Cíbik a som filozof. Toto sú filozofické jednohúbky, miniséria krátkych, náhodných úvah nad životom, zmyslom, svetom a vôbec. Teraz je prvá epizóda, začneme tak zľahka otázkou o zmysle života. Túto otázku ako filozof občas dostávam niekde v krčme po pár pivách, keď sa ľudia dozvedia, že som filozof, pretože tá predstava minimálne niektorých ľudí je, že filozofi by mali teoreticky o zmysle života vedieť niečo, čo ostatní ľudia možno nevedia. Ja teda najskôr všetkých vyvediem z omylu. Nie je to úplne tak, o filozofoch to jednoznačne neplatí. Zároveň ale treba povedať, že mám jednu takú ako malú osobnú teóriu, ktorá trošku so zmyslom života súvisí a práve tu by som dnes chcel rád prezentovať ako úvod vlastne tejto minisérie. Takže tá moja malá filozofická hypotéza je, že ľudský život je vždy a nutne paradoxný. A tým pádom sa veľmi ťažko hovorí o jeho zmysle, práve preto, že nás to ťahá vlastne dvoma rôznymi smermi. Má charakter dilemy. Angličtina v tomto má ako fantastickú frázu. Angličania občas hovoria o horns of a dilemma. To znamená, tá dilema má určité rohy. Si naozaj môžeme predstaviť ako keby jeden roh a druhý roh. To znamená ako dva rohy, ktoré idú rôznymi smermi a vlastne nás ťahajú od seba. Takže v čom spočíva paradoxný charakter ľudského života? V čom spočíva tá dilema? Práve vlastne v časovosti. To znamená v tom, že ľudský život je nejakým spôsobom rozprestrený v čase. A vysvetlím. Takže sú dva možné prístupy, v ktorých kedy môžeme uvažovať o zmysle ľudského života. Ten jeden prístup, pomerne známy, je, že zmysel ľudského života sa vždy a nutne odohráva v prítomnosti. Už od antických čias sa hovorí carpe diem, užívaj deň, proste čokoľvek, čo môžeme zažiť, tak môžeme zažiť dnes a to je to jediné, čo je dôležité. Mimochodom, nezačalo to len ako v antických časoch v Ríme, už vlastne v prvej literatúre, ktorá sa nám dochovala v epose o Gilgamešovi, hovorí Šiduri smutnému Gilgamešovi niečo podobné, niečo v zmysle žijeme len raz, práve tu a práve teraz, nebuď smutný, poď sa nejakým spôsobom zabávať, víno, spev a tak ďalej a tak podobne. Takže pokiaľ sa bavíme o tom, čo je v živote zmysluplné, tak tá prvá, pomerne jednoduchá odpoveď je, že ako prítomnosť je predsa to na čom záleží. Ja som mimochodom nedávno čítal knihu od Lukáša Cabalu, ktorá sa volá Satori v Trenčíne. A je to samozrejme ako román, ktorý nie je nepredstavuje nejakú komplexnú filozofickú teóriu, ale práve ako hlavným zmyslom toho románu je, že hlavný hrdina má jeden vzťah, ktorý bol reálny, ale bol dávno, a druhý vzťah, ktorý si úplne vymyslel. Je to ako produkt úplnej fabulácie a autor románu nám podsúva myšlienku, že medzi tými dvoma možnosťami vlastne nie je až taký rozdiel. Že to, čo bolo pre nás dávno a to, čo sme si vymysleli, je v konečnom dôsledku vlastne to isté. To znamená, je to niečo proste, na čom až tak nezáleží, pretože to, na čom záleží, je práve tá prítomnosť, v ktorej my žijeme svoj život. To je teda jeden roh dilemy. Teraz poďme na ten druhý roh dilemy. A ten druhý roh dilemy nám povie, že na prítomnosti samozrejme vôbec nezáleží. My môžeme mať zaujímavú konverzáciu s nejakým ako typkom vo vlaku, ktorého stretneme prvýkrát v živote úplne náhodne, ale niečo ako priateľstvo napríklad sa proste buduje v čase. Priateľstvo je definované tým, že ako ten daný človek
s ním sme si niečo preskákali v minulosti, zároveň sa o neho môžeme oprieť niekedy v budúcnosti. Proste priateľstvo vždy existuje v čase. Rovnako to je s rodinou, s kariérou, s koníčkami a tak ďalej a tak podobne. Proste v danom momente, pokiaľ zabudneme na minulosť a pokiaľ zabudneme na budúcnosť, nie je zmysluplné vlastne vôbec nič. V tomto, to je taký ako druhý typ, sa mi veľmi páčil film Paula Sorrentina Mladosť, ktorý je možno trochu paradoxne práve venovaný starcom, ktorí v nejakom ako luxusnom domove dôchodcov dumajú nad životom. A čo si divák uvedomí veľmi rýchlo, je, že v momente, keď z akéhokoľvek života vezmeme budúcnosť, keď nie je nič, na čo sa tešíme, keď nie je nič, čo budujeme, keď nie je nič, na čo nám záleží, čo akože prinášame si z minulosti a chceme si odniesť do budúcna, tak v tom momente vlastne zmysel života vlastne absolútne nám uniká. Život začína byť ako nezmyselný, prázdny. Ako v princípe v prítomnosti sa nedá žiť. A tu máme ako keby tú zásadnú paradoxnosť ľudského života. Prítomnosť je zároveň to jediné, na čom záleží a zároveň na nej nezáleží vôbec. Pretože to, na čom záleží, je budovanie nejakých ako dlhodobejších vecí, vzťahov, priateľstiev, kariéry, firmy, čohokoľvek, koníčkov. Že ako v istom zmysle rovnako ako s bolením zubu, keď ma bolí zub, tak ako v istom zmysle to je pre moje životné šťastie nepodstatné. Pretože dnes ma bolí zub, zajtra ma bolieť nebude, nemá zmysel tvrdiť, že ako je to nejak ako podstatné pre môj zmysel života. Zároveň, ale ako intenzívna bolesť zubu je to jediné, na čom záleží. Do tej prítomnosti sme tou bolesťou vlastne vťahovaní a v tom momente nezáleží na ničom inom, len na tej prítomnosti a na tej šialenej bolesti, ktorá nás absolútne paralizuje. Takže tu sa opäť ukazuje taký akože zvláštny, paradoxný charakter ľudskej existencie, že na jednej strane ako samozrejme treba užívať prítomnosť, pretože to je to jediné, na čom záleží, ako som hovoril. Na druhej strane na tom nezáleží vôbec, pretože to, čo prináša zmysel do nášho života, sú práve tie väčšie celky, tie väčšie projekty a vzťahy, ktoré nejakým spôsobom budujeme. A následne my ako ľudia musíme v rámci tohto paradoxu žiť. Že zároveň vec, na ktorej nezáleží, na nej záleží absolútne a naopak. Tak, to je moja krátka teória o zmysle života. Nehovorí samozrejme, v čom ten zmysel života spočíva, ale je to nejaká ako krátka, možno ako štruktúra, ktorá ten náš život definujeme. Ďakujem za pozornosť. Je skvelé, že ste si nás našli. Práve začíname, toto je prvá epizóda. Budeme radi, keď doporučíte túto minisériu aj ďalej, pokiaľ vás to samozrejme zaujalo. Dovi.